Pozerajte, tuto na tejto je aj dátum, aj meno, aj všetko. Táto sa volá, že mojej Micke. Alebo nie, počkaj, Mirke. Neviem to prečítať, škriabal ako kocúr. Emil písal Mirke básne. O tom som nikdy nepočula. Čítaj ďalej. Tvoja tvár je sťa pekné zore, teba strašne mocne ľúbi srdce moje. Talent síce nemá, ale je romantický. Akože nemá talent? Veď sa to rímuje, pokračuj. Sadnem si vedľa teba a pevnou rukou na teba siahnem. Mhm. Čo je? Až ti prudko z hrude šaty stiahnem. Po tvojich bielých kolenách túžbou horím, každý večer bez teba sa morím. Do postele mi príď víla moja horúca, skočím na teba, až sa postel porúca. Hej! Stačilo. Počkaj, ale teraz to začínalo byť napínavé. Tam to aj skončí. Sú to osobné veci môjho otca. Nebudeme sa z toho smiať. Ale ja sa z toho nesmejem, ja to recitujem. Dobre, ešte za vami prídem. Čaute. Emil Berka. Automechanik. Pašerák. A básnik.